rád, že ste tu, pretože práve dnes sa začína festival Barbakan. Ja by som sa chcel spýtať, či máš radšej pomer 16:9 alebo 4:3? Jaký je v tom rozdiel? Spolu s Palim, mojím kameramanom, sa snažíme produkovať nový krátkometrážny hraný film. Ideme práve osloviť Kašiu Adamik, či bola ochotná spraviť nám produkciu. Môžem vás osloviť na krátky rozhovor, to je pre... No. Jednoduché otázky. Ako sa cítite na festivale Barbakan? No je to trošku skoro, ale pretože sme prišli dneska, tak je to také čerstvé. Prepáčte, ja sa takto úprimne sa chcem spýtať. Ja spolu tuto s Palim, mojim kamaránom, my sme napísali taký kratší scenár na hraný film a chceli sme sa vás spýtať, či by ste nám to mohli produkovať. Jasné, dneska, zajtra to vyprodukujeme a... Práve sa chystáme zistiť, či niekto z divákov má na mňa nejakú otázku. Iba jednu otázočku. Či máte na mňa nejakú otázku? Nemám. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Vy ste dlhé roky známi tým, že robíte filmový klub v Banskej Bystrici. Ja sa chcem spýtať, aký film by ste nikdy neodpremietali vo filmovom klube? Nikdy? Taký, čo sa mne nepáči. Teraz by som vám rád predviedol, ako si vypýtať od náhodného dievčaťa telefónne číslo. Počuješ ma, Pali, stále? Ja by som sa ťa chcel spýtať, že môj kamarát Pali, on vlastne by chcel telefónne číslo na teba, že či by si mu mohla dať. Pali? No, áno. Moje číslo. Ty už máš jej číslo?